týždeň dozadu, vážení diváci, sme vás pozývali na slávnostné otvorenie náučného chodníka po stopách lesnej železnice Kľakovskou dolinou. O chvíľu sa presunieme v čase do roku 2006 v sobotu 26. augusta. V Hrabičove na Pílke sa vtedy stretli zástupcovia mikroregiónu Kľakovská dolina, pozvaní hostia, účinkujúci a diváci. Pre verejnosť bol sprístupnený nový náučný chodník. Pripomienkoval existenciu lesnej železnice zo Žarnovice do Kľakovskej a Pokutskej doliny v rokoch 1928 až 1966. Dnes máte možnosť pozrieť si prvú časť záznamu z tejto udalosti a pokračovanie bude o týždeň. Chodil dedo v stopách predkov, siať zrno, tiché zvery pásť, kde chlieb tvoj vonia čerstvou striedkou, je tvoj diel zeme, tvoja vlasť. Kde zemra s tvojim hrobom sklíči a v noci prídu vence klásť, kde hrozno dužnie poviniči, je tvoj diel zeme, tvoja vlasť. Náš dnesný bohatý celodenný program odštartoval ženský spevanský zbor vedený pani Annou Luptákovou a zaspíval nám pieseň pod názvom Vysokou horou ovenčená. Potom ste si vypočuli prednes básne Jaroslava Rezníka pieseň Vlastní, ktorú nám zarecitovala žiačka základnej školy zo Žubkova Patrícia Šipikalová. No a keďže dnes si pripomíname aj 40. výročie ukončenia lesnej železnice v Kľakovskej doline, prenesme sa na chvíľu do minulosti prostredníctvom piesne a scénickej kompozície. Oh, yeah, it's a stitch.
Vážení účastníci slávnostného otvorenia náučného chodníka po stopách lesnej železnice Klekovsko-Dolinou, dovolte mi z poverenia predsedu mikroregiónu a starostu obce Hrabičov, pána Jána Repiského, privítať medzi nami vzácnych hostí. Vítam poslanca vyššieho územného celku, doktora Dušana Gregera. Za generálne riaditeľstvo lesov Slovenskej republiky štátneho podniku z Banskej Bystrice pána inžiniera Jána Mičovského. Za odštepný závod Žarnovica riaditeľa inžiniera Jána Tomáša. A rovnako úprimne vítam aj všetkých ďalších členov jeho delegácie. Vítam predstaviteľov štátnej správy z obvodného úradu lesného hospodárstva v Žarnovici, pánov inžiniera Petra Kicka a inžiniera Emila Petluša. Za Slovenskú agentúru životného prostredia z Banskej Bystrice pána riaditeľa inžiniera Miroslava Tomčíka. Vítam delegáciu Matice Slovenskej na čele s jej správcom doktorom Miroslavom Bielikom. Vítam všetkých predstaviteľov miesta obcí, ktorí prišli medzi nás. Úprimne vítame medzi nami pána farára Petra Vyklopeňa. Vítam hosti z odborných inštitúcií, zástupcov združení, škôl a podnikov, medzi nimi odborníkov na problematiku lesných železníc, pánov Bieleka z Čierneho Balogu. Magistra Tomáša Haviera z Bratislavy a Jiriho Juneka. Zvlášť srdečne vítam priamych účastníkov prevádzky lesnej železnice pánov Vladimíra Poháča a Štefana Latu. No a pravda, že rovnako úprimne vítam všetkých vás, obyvateľov tejto doliny, obcí, ktorí ste prijali pozvanie a prišli sem medzi nás. Dovoľte mi teraz, milí priatelia, aby som o slovo požiadal predsedu mikroregiónu a starostu obce Hrabičov, pána Jána Repiského. Nech sa páči. Vážení hostia, milí občania, srdečne vás vítam v obci Hrabičov pri príležitosti otvorenia naučného chodníka a múzejnej expozície po stopách lesnej železnice Klakovskou dolinou. Zároveň vás vítam aj v mikroregióne Klakovská dolina, ktorý združuje 7 obcí, mesto Žarnovica a podnikateľov s takmer 10,5 tisíc obyvateľmi. Títo sa aj finančne podielali na tomto projekte. Vzhľadom k tomu, že lesná železnica sa tiahla celým územím Klakovskej doliny a predstavovala dĺžku aj s výhybkami takmer 34 km, riešili sme vystavenie tabúľ na jednom mieste pred ich osadením na určených miestach po trase lesnej železnice v jednotlivých obciach. Trasa náučného chodníka bude postupne doplňaná o informačné tabule s tematikou lesníckou, zoologickou a dendrologickou, ako aj ochrany prírody. Projekt pokladáme za dobrý začiatok pre ďalší rozvoj turistického ruchu v našom mikroregióne. Prajem vám všetkým príjemný deň. No a mne, milí priatelia, dovoľte, aby som teraz požiadal pre správcu Matice Slovenskej pána Miroslava Bielika o krátky príhovor. Nech sa páči. Vytvoriť predpoklady, aby sa nezabudlo. Aby sa nezabudlo na tento projekt, na prevádzku lesnej železnice, ktorá živila našich predkov. Aby sa nezabudlo, tak ako napríklad na sklenú hutu v Kľaku pred viac ako 100 rokmi. A myslím si, že tento náš projekt splní tento cieľ. Pomník minulosti, základ budúcnosti. To je i krédo Matice Slovenskej, ktoré vyslovili jej zakladatelia biskup Štefan Mojzes i prvý podpredseda Karol Kuzmáni, ktorý v tomto roku si naozaj zaslúži pozornosť, lebo si pripomenieme 200 rokov od jeho narodenia. Pomník minulosti, to je vlastne
i naša povinnosť vzdať úctu tradíciám našich otcov, starých otcov, ale súčasne, vidíte, v tom je i tá vízia budúcnosti. A ja verím, že i dnešný deň, dnešné stretnutie je takou výzvou konať nám i budúcim generáciám, aby sme naviazali na tieto najlepšie tradície i našej doliny. A teraz mi dovolte, aby som pozval na pódium pána riaditeľa učebného závodu Lesov Slovenskej republiky, pána inžiniera Jána Tomáša a zároveň aj odborného garanta projektu expozície náučného chodníka, magistra Tomáša Haviera z Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. No a vlastne, aby nám troška priblížili, čo sa to tu dnes deje a čo máme možnosť o malú chvíľu vidieť. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, milí spoluobčania, až potom som pochopil, keď vystúpili ženy z Hrabičova, prečo ma tlačil starosta, že aby sme si sadli do prvej lavici. On vedel, čo robí. Na úvod chcem ospravedlniť generálneho riaditeľa Lesov Slovenskej republiky, pána inžiniera Olajca, ktorý je služobne mimo republiky, že sa nemohol zúčastniť tohto stretnutia. Je to rodák z Lehôtky pod Brehy, takže určite, pokiaľ by bol na Slovensku, bol by prišiel. Trošku zabrdnem do histórie. Píše sa rok 1965 a malý zjačik zo Žubkova príde do prvej triedy a okrem teda tých školských povinností ho zaujme prechod okolo školy vláčik s gulatinou na sklade na brode veľké množstvo metrovice. Ak si myslíte, že tým žiačikom som bol ja, tak máte pravdu, pretože v 65. som nastúpil ako prvák do školy a v podstate za krátku dobu, v nasledujúcom roku, sa lesná železnička začala rušiť. Za to som bol veľmi potešený, keď prišiel za mnou pán starosta z Hrabičova, pán Repiský, a predstavil mi projekt, o ktorom dneska hovoríme, pripomenúci 40. výročie zániku lesnej železničky Klakovskou dolinou. Určite bude pán starosta z Hrabičova ešte hovoriť, kto všetko sa na tom spolupodielal, ale dovolte mne pri tejto príležitosti tu, na tomto mieste, spomenúť troch ľudí, alebo tri subjekty. Prvé sú to všetci zamestnanci Lesov Slovenskej republiky, odštepný závod Žarnovica, tí, ktorí sa podielali na príprave tejto expozícii, príprave naučného chodníka, rekonštrukcii tejto budovy a čo všetko s tým súvisí. Od pracovníkov na mechanizmus, cez ľudí na expedičnom sklade mechanickej dielni až cez mojich kolegov na ústredí. V neposlednom rade treba poďakovať generálnemu riaditeľstvu Lesov Slovenskej republiky Banská Bystrica, menovite pána inžinierovi Mičovskému, ktorý je dneska medzi nami, pretože na rekonštrukciu tejto budovy prispelo generálne riaditeľstvo z mimoriadneho fondu nie malou sumou. Takže srdečná vďaka. Dobrý deň vám prajem. Tak mne pripadla úloha oboznámiť vás s históriou lesnej železnice Žarnovica, Pavlová Lúčka, vlastne dôvod, ktoré sa tu dneska všetci stretávame. História tejto železnice sa začala písať už v roku 1923, kedy po reorganizácii majetku štátnych lesov bolo zriadené riaditeľstvo štátnych lesov a majetkov v Žarnovici, a ktoré získalo obrovský chotár, respektíve obrovské územie, z ktorého malo spracovávať drevnú hmotu. Jednou časťou z tohto územia bola aj Klakovská dolina, kde sa zistilo, že v podstate porasty, ktoré sa tu nachádzajú, sú už prestárlé a treba ich rýchlo vypíliť, omladiť porasty, zviesť, spracovať a vlastne vytvoriť nejaký zisk. Túto úlohu doposiaľ, respektíve do roku 1923, plnili povozníci, ktorí sa nachádzali pozdĺž celej doliny, ktorí zvážali drevo na pílu Žarnovici, ale kapacita tejto dopravy bola veľmi nevyhovujúca a preto v 20. rokoch pod vedením Emanuela Kryšku prichádza riaditeľstvo štátnych lesov a majetkov Žarnovici s myšlienkou vybudovať aj v tejto doline lesnú železnicu. Žiaľ Bohu,
Odsud nechcel, aby železnica mala dlhé trvanie po skončení vojny, a to z toho, hlavne z toho dôvodu, že všeobecne bola veľmi preferovaná automobilová doprava na zvážanie drevnej hmoty z lesov. A to vlastne znamenalo začiatok 50. rokov, v podstate bol začiatkom konca lesných železníc vôbec na Slovensku, a postupne sa tým, že bola lacná nafta, do lesov prichádzali lesy, respektíve v lesoch sa budovali rozsiahle cestné siete. Lesné železnice strácali význam a štát s prostredníctvom lesných závodov znižoval náklady na opravu a údržbu týchto lesných železníc. Dneska vlastne v celej doline tých pamiatok zostalo veľmi málo. Možno ste si niektorí povšimli plôtikov v horných havroch, ktoré sú urobené z kolajničiek tejto železnice. Určite mnohí občania vedia, že v niektorých domoch ako preklady poslúžili takisto kolajničky. Jedinou najväčšou pamiatkou, ktorá sa v podstate zachovala v celej doline, je most na Pokutách, ktorý je svojím charakterom ako kamenný dvojpolový most výnimočný vôbec na lesných železniciach na Slovensku, keďže sa používali väčšia konštrukcie oceľové a drevené. A takisto objekt tu na Pilke, kde sa nachádzame, kde podľa pamätníkov bolo depo motorové lokomotívy a bola tu vlastne najväčšia stanica, na ktorej sa tvorili vlaky, ktoré sa zvážali dole do Žarnovice. Prihováram sa vám znova a chcel by som poďakovať predovšetkým kolektívu odštepného závodu Žarnovica pod vedením inžiniera Jana Tomáša, pánovi magistrovi Tomášovi Haviárovi, pracovníkom Matice slovenskej z Martina so správcom doktorom Miroslavom Bielikom a všetkým, kto sa akýmkoľvek spôsobom podielal na príprave a realizácii tohto projektu. Náučný chodník po stopách lesnej železnice Kľakovskou dolinou vznikol zásluhou mikroregiónu Kľakovská dolina. Jeho realizáciu zabezpečoval odštepný lesný závod v Žarnovici, po finančnej stránke najmä Generálne riaditeľstvo Lesov Slovenskej republiky a Slovenská agentúra životného prostredia. Po znelke v podaní dychovej hudby Hodrušanka sa predstavili domáce speváčky pod vedením Anny Luptákovej. Život v minulosti priblížili scénkami a spevom Lesné žienky. V oficiálnej časti slávnosti vystúpil predseda mikroregiónu, starosta Hrabičova a hlavný iniciátor zriadenia náučného chodníka Ján Repiský. Jeho najbližším spolupracovníkom bol inžinier Ivan Brašeň z Lesného závodu v Žarnovici. Prítomným sa prihovoril správca Matice slovenskej a rodák z Ostrého Grúňa Miroslav Bielik. Problematiku zrodu náučného chodníka a existenciu lesnej železnice priblížili riaditeľ odštepného lesného závodu v Žarnovici inžinier Ján Tomáš a odborný garant projektu náučného chodníka magister Tomáš Haviar. Pamätnou medailou bol ocenený jeden z posledných žijúcich bývalých pracovníkov lesnej železnice Vladimír Boháš z Hrabičova. Potom už nasledovala kultúrna časť podujatia, ale tu si budete môcť pozrieť o týždeň. Štátnych lesov na dnešnú spomienku, ako aj zástupcom mikroregiónu za zorganizovanie tejto slávnosti. Vážim si to. Je to pre mňa dobrá spomienka. Nakoniec je to 50. výročie mojich druhých narodenín, ktoré som prežil pri katastrofe lesnej železnici. Ďakujem. Prajeme pánovi Boháčovi ešte veľa zdravia, veľa krásnych spomienok na tieto chvíle. Ďakujem.